Čo? Že by chceli vychovať z toho obyčajného vajíčka kráľov. A ako ho otvorím? Normálne. Len čikovne si tam. Len nie za včelou, aby sme nemyslili s nami. Ja sa na to Ale však slabo to strašne. Ešte nás bere tu no. A to bude bez zvuku, hej? Včelárov. Máme tu vyhodnotenie včelárskych medov na základe ankety. Prvé miesto, to je 6 rámikový úl s rámikmi a to vyhráva číslo 29, to bol Urám Tibor. Není tu, preberem mu cenu ja alebo a odovzdám ju. Druhé miesto, Zliechovec, Miloslav, ten tu tiež nie, to je spod Zámčia. A tretie miesto je Michal Rákoci, to je z
scénu, ne? Takáto cena, ďakujeme krásne. Ďakujem krásne. Za vynikajúci. Blahoželám. Tešíme sa aj na budúce, aby ste sa zúčastnili. Dobre. Medovinu vyhlási kolega. Pristúpime k vyhodnoteniu medoviny na základe hlasovania v ankete. Tretie miesto vyhrala medovina s číslom 5, Lesný Pavol. Blahoželáme. A odovzdávať bude teraz? No, neviem. Jožko. A cenu? Gratulujem. Ďakujem krásne. Gratulujem. Ďakujem. Na druhom mieste sa... Na druhom mieste. Medovina s číslom 2 umiestnila. Nie, druhé miesto máš. Aha, pardon. Druhé miesto získala medovina s číslom 1 a je to pán Bartko. Blahoželám. A na prvom mieste bola medovina s číslom 2, pani Lesná. Ja som hlasoval za dvojku. Takže, ďakujem. Blahoželám. Veľa úspechov ste mali. Pristúpime k vylosovaniu anketových lístkov a máme tam 6 cien. Tak poprosíme kolegu, aby vybral lístok. A je to Monika Rotolová. Aj. Martin Chovanec, Bratislava. Ďakujeme krásne. Ďalšia cena. Pani Krôčková, Žarnovica. Kera. Ďakujem. Gratulujeme, ale vždy gratulujeme. A to je si aj do pravej ruky, do ľavej si daj. Gratulujem ti. A to mám aj doma, to som si dopustil. Ale taký to nie. Taký nemá. Bartoková. Dagmar Bartoková. Áno, Dagmar Bartoková. Dagmar Bartoková. Gratulujem. Chcem poďakovať všetkým zúčastneným kolegom, priateľom, včelárom, včelárkam, vám, spoluobčanom a som mil rád, že ste nás podporili svojou prítomnosťou a budem sa tešiť na ďalší ročník, aby sme mali dosť medu. Ďakujem všetkým zúčastneným, ďakujem za prítomnosť, za podporu, za hlasovanie v ankete, za zapojenie všetkých včelárov, ktorí prispeli s medom, s medovinou alebo s hociakou pomocou pri organizovaní regionálnemu spolku tu v Žarnovici, ktorý to zorganizoval, regionálnemu spolku Senohrad, ktorí tiež prispeli s orkami medov aj účasťou, a takisto regionálnemu spolku Želovce. Prajem, aby boli včielky zdravé, aby vedeli čo najviac doniesť prírody, bohatý včelársky rok a veľa zdravia. Ďakujem pekne. Dovidenia v nasledujúcom roku.